Už je to nejaká doba, čo sa nám oznámil MCU seriál Daredevil Born Again, ktorý potešil všetkých fanúšikov Netflix Daredevila vrátane mňa. Ten seriál skončil asi v tom najlepšom, čo mohol, ale bol zrušený a roky sa čakalo, či sa vôbec Daredevil vráti do MCU. A keď už sa párkrát ukázal v MCU v poslednej dobe, tak najviac sa samozrejme tešíme na jeho samostatný seriál, kde bude hlavnou postavou. Daredevil Born Again má mať 18 epizód a boli by rozdelené na dve veľké časti po 9 dieloch a musím povedať, že toto je fakt kopa epizód, je to také nečakané, keďže niektoré ich dôležité seriály majú len po neuveriteľných 6 epizódach, čiže som rád, že aspoň túto urobili správne, dúfam ale, že to nebude nejaký prepal. Vráti sa okrem našej hlavnej postavy aj Kingpin, Wilson Fisk, ktorý sa tiež za poslednú dobu v MCU mihol. No a začal sa natáčať už minulý rok, ale nastali nejaké tie problémy v zákulisi a podľa všetkého vedenie na čele s Kevinom Feigim nebolo spokojné s tým, čo sa deje so seriálom. Nemáme tu oficiálne potvrdené niektoré informácie, ale hovorí sa tu o viacerých problémoch, či už to, že seriál prvé 3 epizódy ani neukázal Daredevila v obleku, ale bolo tu viac vecí, napríklad, že to bola viac taká legal drama a áno, to je aj seriál Daredevil, ale tu na to viac zahodilo také tie superhrdinské veci v tých prvých epizódach, pretože z začiatku Matt Murdock práve zahodil toho Daredevila kvôli niečomu, čo ešte spomeniem. A to je práve to, o čom sa tiež špekuluje, že mala byť v pôvodnom seriáli Daredevil Born Again, a to, že Kerena a Foggy z minulého seriálu nechali zabiť offscreen. Čo je pravda, tak je extrémne zlý ťah od tvorcov, akože prečo to urobiť s týmito milovanými postavami. No ale našťastie sa prepracoval celý ten scenár, zobrali sa noví ľudia a začne sa to natáčať znova. Aj keď to bude stať nejaké peniaze naviac, takže bude dosť dôležité, či ten seriál vôbec uspeje, aby si Disney uvedomilo, či to má vôbec zmysel. Ale tak za mňa je to aj tak výborná novinka, pretože prepracujú niečo, čo malo chyby a je to hlavne dôležité, pretože seriál Daredevil milujú mnohí ľudia, za mňa je to jedna z tých najlepších MCU vecí vôbec, čiže ako tu na to fakt nechcú pokašľať. Natáčanie sa začalo relatívne nedávno a hneď ako prvé veci z natáčania, ktoré nám unikli, tak je scéna, kde je Matt a jeho kamaráti Foggy a Karen, dokonca vychádzajú z ich právnickej firmy Nelson Murdock & Page. Čiže áno, vyzerá to tak, že tvorcovia sa poučili a nezabijú Karen a Foggyho a ukážu sa v seriáli, za čo som extrémne rád. No a aspoň sa tu nás snažia nezničiť niečo, čo máme tak radi, ako stále nevieme, ako bude vyzerať finálny produkt, ale tu na vyzerá, že sa fakt starajú. Takže určite som za to rád, že priviedli tieto postavy späť, ale okrem nich sa vracia aj Philip Silver z pôvodného seriálu, ktorého predpokladám, že nemusíte poznať, ale figuruje v zákulisí ako kaskaderský koordinátor a pracoval práve na tom Netflix Daredevilovi, kde boli vynikajúce akčné scény. To je celý ten problém. Disney pôvodne zahodilo všetko, čo robilo pôvodný Netflix seriál dobrý a snažil sa urobiť z toho niečo úplne iné. Nehovorím, že to má byť teraz úplne kopírka toho Netflix Daredevila, ale dosť dobre vieme, ako by to mohlo skončiť, ak by Disney sa to snažilo kompletne zmeniť. Čiže je dobre vidno, že tu si dávajú záležať, aby v tomto potešili fanúšikov. No a poďme si aj trošku zašpekulovať ohľadom príbehu seriálu. Ak ste videli nedávny seriál Echo, tak tam mal veľkú rolu Kingpin a bola tam aj podtitulková scéna, ktorá naznačovala práve niečo, čo sa udeje v seriáli Daredevil Born Again. Určite vám odporúčam moje minulé video, kde som to celé rozobral, no ale aby som vám to tu nejako zrekapituloval, no tak tá podtitulková scéna naznačuje tomu, že Kingpin bude teraz kandidovať na starostu New Yorku. Možno cez to bude chcieť pretlačiť aj nejakú jeho agendu proti superhrdinom a Wilsonova kandidatúra je opäť aj ukazovaná vo fotkách z natáčania Daredevil Born Again. Ale nebude to jediná hrozba pre Daredevla. Z ďalších fotiek z natáčania sme napríklad mohli vidieť, že tu bude White Tiger, čo je mal byť jeden z takých tých záporákov pre Daredevla a pravdepodobne to bude len nejaká menšia hrozba. A túto postavu môžete poznať z komiksov, ja si ju napríklad pamätám z toho Spider-Man animáku, čo chodil na Disney Channel. Na zápora, ktorý by tu mal hrať väčšiu rolu, bude Muse, záhadný a šialený umelec, ktorý vytvára umenie z ľudí, čo zabije, aby poukázal na pokrytectvá a problémy v New Yorku. A práve k tomuto ho inšpiroval sám Daredevil, čiže toto bude veľmi zaujímavá dynamika medzi týmito postavami, sú na to veľmi zvedaví. A z natáčania sme videli, ako táto postava Muse práve sprejuje niečo s Fiskom, ktorý, ako som vravel, bude kandidovať na starostu, čiže Muse asi s tým bude mať problém, že niekto ako on chce kandidovať a aj on bude proti Fiskovi. Ale to, ako Muse brutálne koná, to sa nebude páčiť Daredevilovi. Je tiež možné, že Fisk počas kandidatúry použije Muse ako taký odstrašujúci príklad pre verejnosť, že superhrdinovia sú zlí, posnaží sa poštvať práve verejnosť proti ním a ako to bolo aj podobne v tretej sérii Daredevila, kedy falošne Daredevila obvinil. Mnohí ľudia sa môžu diviť, ako je teraz možné, že Fisk je u moci po
po tretej sérii Daredevila, kedy mal ísť do basy a mal s Mattom dohodu, kedy ho cez jeho lásku Vanessu Matt dotlačil k tomu, nech strávi zvyšok života v base a nechá Karen a Foggy ho na pokoji. No ale už od Hawkeye vidíme, že Fisk je vonku a má nejakú tú moc a to práve hraje rolu Thanosové lusknutie, to si myslím, že tam bude spomenuté v seriáli. Nesmieme zabúdať, že prvé tri série Daredevila a celý ten Netflix MCU sa odohráva pred lusknutím, čiže toto asi zahralo do kariet Fiskovi. Možno Vanessa zmizla počas lusknutia a tak už Fisk nemal čo stratiť a dostal sa von. No mám tu takú ešte poslednú vec, ktorú by som si chcel rozobrať, pretože nie je úplne jasná všetkým. Máme teraz my, fanúšikovia, počítať s týmto seriálom ako s rebootom, alebo ako so štvrtou sériou Daredevila. A keď sa tento seriál nevolá štvrtá séria Daredevila, tak ja si myslím, že v tomto bode môžeme povedať, že to je štvrtá séria Daredevila. Či už veci, ktoré boli spomenuté vo videu, alebo aj to, ako nám nedávno v podstate potvrdili, že Netflix Marvel seriály sú kánon. Brad Winterbaum, ktorý pracuje v produkcii Disney Plus MCU seriálu, oficiálne potvrdil, že všetky tieto Netflix Marvel seriály sú kanon pre MCU svet, tým pádom sa všetky tie udalosti stali, čo je za mňa super správa, pretože ja som fanúšik týchto seriálov a som rád, že tieto príbehy sa teraz počítajú do tohto sveta, aj keď nie som rád za úplne všetky samozrejme. No ale to znamená, že teda všetky tieto predchádzajúce príbehy sú kanon a bude sa s nimi počítať. Už seriály Echo sa na to odkazovalo a nebude to len nejaký reboot, kde budú podobní alebo rovnakí herci, ale bude to teda plnohodnotné pokračovanie. No a čo je zaujímavé, že práve v karte Defenders, ochrancovia po slovensky, no tak tam bol zaradený nový seriál Echo, ktorý je definitívne v MCU a je teraz medzi ostatnými Defenders seriálmi, čiže na 100% je Netflix Marvel kánon. Už len je otázka, aké postavy sa vrátia v budúcnosti, špekuluje sa, že Jessica Jones a Punisher sa ukážu v Daredevil Born Again, čo sa týka Luke Cagea, Iron Fista a určite veľa ďalších side postav z tohto Netflix Marvelu, tak tam si už nie sme istí, ale myslím si, že mnohí sa ešte vrátia. Tak toto bude v podstate taká štvrtá séria Daredevila, dalo by sa povedať. Dúfam, že tam nebudú nejaké veľké retcony a že sa budú snažiť naviazať na niektoré príbehy, ktoré ostali nedokončené v seriáli. No a viem si predstaviť, že tam bude aj viac expozície pre nejakých nových divákov, čo určite tam si myslím, že nabehne viacero nových divákov, čiže to bude treba. A aj keď má MCU veľa problémov v poslednej dobe, tak ja mám stále na to extrémny hype. Myslím si, že MCU vie urobiť aj niečo správne a nie je to tak, že každý projekt hneď automaticky pokašľú. Aj keď sú tam nejaké zlé projekty, stále tu máme aj veľa dobrých. No a dúfam, že Daredevil Born Again si zachová ten vibe pôvodného Daredevila od Netflixu a bude to mať teda len viac epizód a aj väčší budget. Som rád, že to celé prerobili, potom čo už natočili pár epizód, čiže dúfam, že to nevyjde na nič. Je tu kopa ďalších vecí, čo môžeme očakávať od seriálu. Dosť sa poslednú dobu hovorí o tom, že by sa mohol vrátiť aj Bullseye, čo by mohlo byť zaujímavé. No určite aj vy mi napíšte do komentárov nejaké vaše očakávania, rovnako tak názor o celej tejto situácii s týmto seriálom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, a ak nenapíšete, čo by sa vám zlepšiť, môžete mi dať aj odber. Ďakujem aj členom za finančnú podporu, no a my sa vidíme na budúce a nech vás sila sprevádza.